Jeep Wrangler, rok výroby 2011, 2.8 diesel, 147 kW, 200 koní, samozrejme 5-stupňový automat a štvorkolka. Veľmi zaujímavé SUV, veľmi neobyčajné, krásna zelená farba, ťažné zariadenie, rezerva na kufri, ako sme zvyknutí. Tu už vidíte časti ochranného rámu, ktorý keď si dáte dole strechu, tak tu vlastne musí byť. Krásna zelená metalíza, veľmi pekná farba, poriadne pneumatiky, 245/75 R17, 2,8 litrový CRD dieselový agregát. Farba je fakt super, fakt je pekná. Veľmi pekné priznané panty, priznané šruby, samozrejme dvere. Veľmi podobné jednej nemeckej automobilke a ich slavnému modelu. Tempomat. Aktuálne mám vozidlo 60 898 km. Reproduktory, stredový panel. Otvorené dvere, s ktorými musíte jednoducho trošku viacej tresnúť. Efektné výduchy ventilácie, klimatizácia manuálna, sťahovanie okien a samozrejme automat. Taktiež veľmi efektné radenie, ovládanie štvorkolky. Palubovka. A tu je vpredu vlastne tento rám a tu sú tieto uchyty, ktoré v prípade záujmu, potreby si odopnete. Toto si odopnete a dáte dole vlastne celú túto bielu prednú časť. A tento stredový panel tu ostáva, takisto tu ostáva ochranný rám. Takže zaistiť, vrátiť späť. Idú sa dozadu, odklopiť. Na jednej strane je to štýlovka, na druhej strane je to nefalšované SUV off-road, to všetko má byť. Už aktuálne v predaji maximuslovakia.sk, ktorú má zľavené financovanie od 0% aktivácie na počkanie do pár desiatok.